Пред трон Твой, о Христе, мы падаем. Над Твоим мучением разимаем, которые си соступят долу с неба. Отступил, ах, а то не за себя, але за нас, аби си нас викупил, дал си са с ласки за нас. Меня Отца и Сына и Духа Святого. Амин. Пан с вами. I s duchom tvojím. Dnes prichádzajú k Ježišovi tzv. Grejci, kde si som čítal, že v liturgickom preklade je pohania. A keď Ježiš počuje o tom, že ho chcú vidieť, tak videl v tom, že teraz prichádza jeho hodina. Aj v našom živote je to naozaj také, že aj my chceme vidieť Ježiša, ale na druhej strane, ako by sme ho v istých momentoch vnímali tak nejako osobitnejšie. Ako by naozaj tak nejako predpokladajúc niečo iné v tom našom živote. A tak chceme, aby naozaj Ježiš v našom živote, v našej prítomnosti bol vždy naozaj tým, ktorý nám prináša to, čo je pre nás to najlepšie, to požehnanie. A tak mu otvorme teda svoje srdce a vyznajme mu svoj hriech. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anielov a svätých i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa smiluje nad nami všemohúci Boh, kde nám riechy odpustí a nech nás privedie do života večného. Amen. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Modlíme sa. Prosíme ťa, Pane a Bože náš, pomôž nám nadšene žiť v tej láske, ktorou Tvoj Syn Ježiš Kristus ľudstvo miloval a na kríži sa zaň obetoval. On je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy proroka Jeremiáša. Hľa, prichádzajú dni, hovorí Pán, keď uzavriem s domom Izraela a s domom Júdu novú zmluvu. Nie takú zmluvu, akú som uzavrel s ich otcami v ten deň, keď som ich vzal za ruku a vyviedol z egyptskej krajiny a oni túto zmluvu porušili, hoci ja som bol ich pánom, hovorí Pán. Takáto bude zmluva, ktorú po tých dňoch uzavriem s domom Izraela, hovorí Pán. Svoj zákon vložím do ich vnútra a vpíšem ho do ich srdca. Ja budem ich Bohom a oni budú môjim ľudom. Nik nebude počúvať svojho blížneho, ani brata brata, ani brat brata slovami. Poznaj Pána, lebo ma budú
lebo ma budú poznať všetci malí i veľkí, hovorí Pán. Odpustím im ich neprávosť a na ich hriech si už nespomeniem. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Bože, stvor vo mne srdce čisté. Bože, stvor vo mne srdce čisté. Zmiluj sa, Bože, nado mnou pre svoje milosrdenstvo a pre svoje veľké zľutovanie znič moju neprávosť. Úplne zmi zo mňa moju vinu a očisť ma od hriechu. Bože, stvor vo mne srdce čisté. Bože, stvor vo mne srdce čisté a v mojom vnútri obnov ducha pevného. Neodvrhuj ma spred svojej tváre a neodnímaj mi svojho ducha svätého. Bože, stvor vo mne srdce čisté. Navráť mi radosť z Tvojej spásy a posilni ma duchom veľkej ochoty. Poučím blúdiacich o Tvojich cestách a hriešníci sa k Tebe obrátia. Bože, stvor vo mne srdce čisté. Čítanie z listu Hebrejov. Kristus v dňoch svojho pozemského života so silným výkrikom a so slzami prednášal prosby a modlitby tomu, ktorý ho mohol zachrániť od smrti. A bol vyslyšaný pre svoju bohabojnosť. A hoci bol synom, z toho, čo vytrpel, naučil sa poslušnosti. A keď dosiahol dokonalosť, stal sa pôvodcom večnej spásy pre všetkých, ktorí ho poslúchajú. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Sláva ti a chvála Ježišu Kriste. Sláva ti a chvála Ježišu Ak mi niekto slúži, nech ma nasleduje, hovorí Pán. A kde som ja, tam bude aj môj služobník. Sláva ti a chvála Ježišu Kriste. Pán s vami. I s duchom tvojím. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva Tebe, Pane. Niektorí z tých, čo sa cez sviatky prišli kláňať Bohu, boli Gréci. Pristúpili k Filipovi, ktorý bol z galilejskej Betsaidy a prosili ho, Pane, chceli by sme vidieť Ježiša. Filip šiel a povedal to Ondrejovi. Ondrej a Filip to išli povedať Ježišovi. Ježiš im odpovedal, nadišla hodina, aby bol syn človeka oslávený. Veru, veru, hovorím vám, ak pšeničné zrno nepadne do zeme a neudomrie, ostane samo. A ak udomrie, priniesie veľkú úrodu. Kto miluje svoj život, stratí ho. A kto svoj život nenávidí na tomto svete, zachráni si ho pre večný život. Ak mi niekto slúži, nech ma nasleduje. A kde som ja, tam bude aj môj služobník. Kto bude mne slúžiť, toho poctí Otec. Teraz je moja duša vzrušená. Čo mám povedať? Oče, zachráň ma pre touto hodinou. Veď práve pre túto hodinu som prišiel. Oče, osláv svoje meno. A z neba zaznel hlas,
už som oslávil a ešte oslávim. Zástup, ktorý tam stál a počul to, hovoril, že zahrmelo. Iní vraveli, anjel k ním hovoril. Ježiš povedal, nie kvôli mne zaznel tento hlas, ale kvôli vám. Teraz je súd nad týmto svetom. Teraz bude knieža tohto sveta vyhodené von. A ja, až budem vyzdvihnutý od zeme, všetkých pritiahnem k sebe. To povedal, aby naznačil, akou smrťou zomrie. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Keď dnes k Ježišovi prichádzajú Gréci, pohania, vieme, že vlastne títo Gréci sú tzv. Konvertiti, to znamená, že z pohanstva uverili v Boha, pripojili sa k vyvolenému ľudu, ale nesmeli mať podiel na veľkonočnej večeri. Sú to bohabojní, ktorí prišli na sviatky, aby sa poklonili, aby uctievali alebo vzali úctu Bohu. Títo pútnici chcú vidieť Ježiša, to znamená navštíviť ho a poznať, pretože počuli o jeho skutkoch. Ich prosba svedčí o úprimnom hľadaní, ako u Samaritánky. Ale príchod týchto konvertitov je predznamením blízkeho obrátenia pohanov. A to znamená, že vlastne vtedy sa vstupuje už do mesiáskych čias. Ježiš odpovedal inak, než pútnici očakávali. Vyhovie ich prosbe, ale až vyvýšením na kríži. Ježiš k tým pohanom nešiel. Ale až vyzdvihnutie na kríži bolo ich odpovedou, alebo odpovedou pre nich. Hodina vyvýšenia už začala, je tu. Jedná sa o hodinu utrpenia, preto sa neskôr ďalej hovorí, teraz je moja duša, v češtine sa píše rozochvená, my v slovenčine máme, že vzrušená. Už ktorý bližší preklad, už je to na nás, ale naozaj tá rozochvená duša je akoby taká, nie je to možno naozaj také lepšie, ako že vzrušená, ako taká plná niečoho takého očakávajúceho, také ako keď má nejaký človek možno nejakú radosť, až takú veľkú, že si povie, že moja duša je až taká vzrušená, že tak sa z toho teším. Potom Ježiš hovorí o symbole pšeničného zrna. A to vlastne navezuje na predchádzajúci výrok o oslávení. Z iného úhlu sa hovorí o rovnakej skutočnosti smrti a vzkriesenia. Naozaj mohli by sme to nejako tak spájať toto dnešné evanjelium, hoci dá sa naozaj v ňom nájsť mnoho takých myšlienok, ktoré nás môžu osloviť, naozaj každého z nás môže osloviť to, že prichádzajú za Ježišom, alebo túžia po Ježišovi Židia, alebo teda tí pohania, ktorí sa obrátili vo vieru Abrahamovho Boha. Nechcem povedať, že len židovského Boha, ale jednoducho v Boha Abraháma. A môžeme sa pozrieť na to aj z pohľadu toho pšeničného zrna. Ježiš nás, mňa, teba prirovnáva k maličkému a nepatrnému zrnku. Ale toto zrnko priniesie ovocie a je k niečomu. A ešte ťažšie je uveriť, že Ježiš stojí o zrnko môjho života a čaká s otvorenou dlaňou, dokiaľ mu ju nedám. Niekedy sa naozaj človek tak zamýšľa, že či je to také pravdivé, alebo nie je to také pravdivé, keď si niekto povie, alebo keď si niekto z nás povie, že čo ja sám zmôžem, čo ja sám. Čo ja zmôžem, alebo čo my zmôžeme, my malí ľudia. To nás naučili už komunisti, že ty sám nezmôžeš nič, ale spoločenstvo, to už je sila, ale ty sám, nič moc. Ale môj život, ktorý mi možno prípadá taký zbytočný či zmarený,
Môžem ja niečo vo svojom živote alebo svojim životom niečo dosiahnuť? Alebo život, ktorý si chcem užiť a naplniť podľa svojho? Ak schovám toto zrno, potom budem mať len to a nič viac. Ak môj život budem žiť len pre seba, zomrie mnou. Neprinesiem nič. A dokonca nakoniec nebudem mať ani tento život. O všetko neskôr prídem. Avšak pokiaľ o to prídem teraz, tak ho dostanem späť v miere vrchovatej a natrasenej. Našťastie nemusím hodiť svoj zrnko len tak na zem a čakať, ako to dopadne. Či semienko vzklíči, zapustí korene, alebo či vyrastie v klas. Tak ako keď niekedy kúpime semienka a dáme to do záhradky a pozeráme, že vlastne, ktoré bolo dobré to semienko, ktoré nie. Viem, že niekedy aj doma sme tak nieko pozerali, že z ktorej firmy kúpiť to semienko, z ktorej nie. Že niektoré bývali také prázdne plevy. A niektoré tie semienka boli naozaj také, že vyrástlo takmer všetko z toho. Ale v takej neistote sa nachádza naozaj taký nejaký poľnohospodár, ale nie učeník, ktorý sádza na Krista, alebo ktorý sadí na Krista, seje na Krista. Preto učeník neskúša, neinvestuje svoje talenty, schopnosti, čas, energiu do lotérie, nepúšťa svoje zrnko kamsi, ale do Kristových rúk. A ku podivu, takáto istá investícia nie je vôbec lákavá. Vzbudzuje rozochvenie, obavy, vyčkávanie. Tak ako naozaj, keby sa znova kohokoľvek z nás niekto opýtal, že čo myslíš, pôjdeš do neba? Neviem. Kto si je istý, že si povie, áno, ja pôjdem do neba a viem, že pôjdem do neba? Neviem. Ak dáme do GPS-ka nejakú adresu, nejaký cieľ, veríme tomu GPS-ku, že nás do toho cieľa dovedie? Myslím si, že áno. A čo je takým našim GPS-kom, tými súradnicami, ktoré zadáme? Nie je to Božie slovo? Že nám Božie slovo nehovorí, ako sa do neba dostanem? Snad nás povzbudí, že i Boží syn prežil na vlastnej koži strach a úzkosť v odovzdaní svojho života. Jeho odovzdanosť pred vyvýšením nebola rozhodne na povel, ľahko a rýchlo. Fascinujúce je však ten Ježišov postoj k Otcovmu plánu. K tomu som prišiel. Alebo na to som prišiel. Veď pre túto hodinu som prišiel. A ešte úchvatnejšie je snáď Kristova modlitba v úzkostnom okamihu. Oče, osláv svoje meno. Ako by Kristus nemyslel na seba, zabúdal na svoje zmietané pocity a zameral pohľad na Otca. Tou prosbou osláv svoje meno syn prenecháva naozaj tie, povedali by sme, tie opraty svojho života Otcovi. Odovzdáva mu seba, hovorí, mne nejde o môj život, ale ide o teba. Ako oslobodzujúce a obšťastňujúce je ten postoj pochádzajúci vlastne z toho, že človek môže pochopiť, že nie je to iba o tom, že len skús, ale je to aj o tom, že to vyskúšaj. Alebo kto to skúsi, kto to zakúsi. Akákoľvek temnota zovrie a uzavrie nás do strachu. Naozaj, koľko z nás, alebo koľký z nás si niekedy tak nejako predstavia, že vlastne každý z nás sa stretne s Bohom z tváre do tváre. A tam už neobstojí nejaký alibizmus, nejaké klamstvo, nejaké vyhováranie, že teraz poviem Bohu, Bože, nemám na to čas, nemám čas sa modliť, nemám sa ti čas venovať, možno na dôchodku, keď budem už mať toho času kopec. Tam už neobstojí. A je to tak, ako mi vždy možno pri takýchto situáciách aj prichádza na mysel aj tá
Jedna žena, ktorá chodievala každú nedeľu do kostola, chodievala dvakrát do roka na spoveď, sama o tom hovorí. Možno sme už poznali také, alebo poznáme také meno Gloria Polo. Ona, ktorá bola tým takým bežným kresťanom, ktorá sama o sebe hovorila, že nikoho som nezabila, nikomu som nič zle nespravila. Ale keď do nej zasiahol blesk, cez vnútro maternicové teliesko, to je tiež takým veľkým znakom toho, že je to tak v úvodzovkách povzbudenie pre všetkých tých, ktorí si dávajú to vnútro maternicové teliesko do seba, teda ženy, že Boh s tým nesúhlasí, že ona, ktorá síce niekde hovorí o celom jej živote, ale naozaj mala taký veľmi zaujímavý život. Dokonca aj jej otec bol takým zaujímavým človekom, ktorý možno v tej dedine alebo v tom mieste, kde žila v Južnej Amerike, tak jej otec bol snáď pri každej žene. Hoci bol ženatý, ale u nich to bolo normálne. Keby to neurobilo, tak by bol nenormálny pri všetkých. A ona teda, keď do nej udrel blesk, tak mala ísť do pekla. Videla nebo, videla tam mnohých svätých, videla tam aj svoju mamu. Potom šla do očistca. V očistci videla aj svojho otca, čo je veľmi zaujímavé, ale otec jej povedal, že len vďaka modlitbám jej matky je v očistci, inak by bol v pekle. A potom už mala ísť vlastne do pekla, ale rýchlo Ježiš sa chytil a iba jej ukázal, že čo všetko tam je. A ju zobral naspäť a povedal, tam by si šla. Za ten svoj život by si šla tam. Ale chcem, aby si sa vrátila naspäť a hovorila o tom, čo si videla. Aj keď budeš hovoriť tisícom a 10 000, mnohí v teba neuveria, čo hovoríš. Ale aj tak ohlasuj to, čo si videla. A je to tiež aj možnosť si to pozrieť aj v slovenčine, na internete. A naozaj ona hovorí vlastne o všetkom, alebo dá sa aj kúpiť kniha. Stála som pri bráne neba a pekla, myslím, že sa volá tá kniha. A ona naozaj hovorí o tom všetkom, čo prežila v tom svojom živote. A aj videla dokonca v nebi aj svoje potratené deti. O jednom jej Ježiš prezradil, že mal byť kňazom. A už vlastne v nebi bol ako kňaz. A Ježiš aj povedal, že on by ovplyvnil mnoho mladých ľudí. Čiže videla aj dospelých, dospelé deti, týchto svojich potratených detí. A naozaj ona nám môže byť takým veľkým svedectvom o tom, že keď jej semienko padne do tej zeme, priniesie úrodu. A jej úlohou, myslím, že ona nemá ani vnútornosti, žije akoby tie zázračne, pretože jej blesk spálil všetky vnútornosti, hoci zázračným spôsobom ešte počala dieťa a sa jej narodilo. Už vlastne potom spálený bleskom, že ona je naozaj takým veľkým svedectvom toho, že Boh chce, aby sme my boli blízko Neho. Aby sme sa my stali tým jedným semienkom, tým obyčajným zrnkom. Tak ako by sme mohli povedať, ona jediná nám tu bude hovoriť o svojom živote, áno. Ona jediná. A ovplyvní toľko ľudí. Toľko ľudí môže zmeniť svoj postoj k Bohu. Gloria Polo. Jedna obyčajná dedinská žena v Južnej Amerike, v úplnom zapadákove, dá sa povedať. Aj to dnes je vlastne tá krajina v Južnej Amerike, myslím, že pochádza z Kolumbie, že je to naozaj taká krajina, aká je. Ale koľko ľudí dokáže ovplyvniť aj dnes, dokonca aj v dobrom zmysle, ale tiež v úvodzovkách, v takom zapadákove, ako je Slovensko. Dokáže ovplyvniť mnoho ľudí, mnoho ľudí. Jedna obyčajná žena, ktorá žila bežný život takzvaného kresťana. Naozaj akákoľvek temnota zovrie, uzavrie do strachu,
Keď my sa budeme pozerať Bohu tvárou v tvár na Neho, či to nás nechá takých istých, ako sme boli predtým. Keď tá glória bolo videla Boha z tváre do tváre, keď ju aj vidíme, ako rozpráva dnes o tom všetkom, čo videla, ona to hovorí takým až zvláštnym spôsobom, až niekedy by človek až tak povedal, že až takým divným. Ale ja si to neviem teda predstaviť, vidieť Boha z tváre do tváre v nebi, keď mi Boh povie, do pekla by si šiel. Ale ja teda mám, aby si šiel naspäť a ohlasoval to, čo tu vidíš. A zmenil svoj život. A keď naozaj ona o tom rozpráva, až sa jej mračí tvár z toho všetkého, čo tam videla. A človek sa v takej chvíli modlí spontánne tak, že bojuje o svoju kožu. Ježiš učí, ale ako oklamať temnotu a strach. Modliť sa nie za seba, hoci aj za seba. Modlíme sa aj za seba. Ale modlíme sa aj za vec Otca. Osláv sa, Otče. Otec sa môže osláviť aj mojím slabým hriešnym životom. Môže sa osláviť aj cez moju slabosť, cez moju nedokonalosť. Tak ako znova, keby sme sa pozreli na život svätého Augustína. Ja si neviem dnes predstaviť, že by niekto žil tak, ako žil svätý Augustín. Ako by sme sa dnes pozreli napríklad na človeka, ktorý by bol, povedzme, biskupom, naozaj, povedzme, biskupom, a mal by predtým nemanželské dieťa, ktoré by mu hoci kto mohol nejako predhodiť pred oči, aby mu povedal, čo nám to ty hovoríš. Ale že by oficiálne vedeli o tom, veď vám nevlastné, má dieťa, nie že nevlastné, ale má nemanželské dieťa. A tento biskup nám tu bude hlásať, kázať. Vieme si dnes predstaviť naozaj takého svätého Augustína mať dnes? A koľko on ľudí ovplyvnil v tom čase? Koľko dokáže Boh osloviť ľudí aj dnes? Cez naše hriechy, cez našu slabosť, cez našu malosť. Možno aj cez našu takú pokoru by som povedal, že nie pýchu, ale pokoru. Že si človek môže povedať, áno, som hriešnik, áno, som. Ale nehovorí to len ako nejaké klišé, že som hriešnik, ale keď mu niekto povie, čo ty si plný hriechov, čo si to dovoluješ, to už je iná pokora, v úvodovkách pokora. Ale že skutočná pokora, pokora je pravda. Že mi niekto povie, áno, ty si hriešnik a ty nám to hovoríš. Ja viem. Ale áno, budem hovoriť. Lebo Boh sa oslávi aj cez somára. Môže sa aj cez somára osláviť. Tak ako v starom zákone. Cez somára Boh prehovoril. Cez oslicu. Môže hovoriť aj dnes. Každá hodina tmy a úzkosti je tak šancou odovzdať opraty svojho života dobrému Otcovi a tiež zvolávať, osláv sa. Veď ty si môj Otec. A malé zrnko prinesie bohaté ovocie. Nedovolme diablovi, aby nás presvedčil o tom, že môj život nikoho neovplyvní, lebo čo ja. Nedovolme to. Nenechajme v sebe živiť to komunistické, že ty sám nič nezmôžeš. Áno, je to komunistická myšlienka. Že ty sám nič nezmôžeš. Čo ty sám, čo my tu sami. Preto máme toľko veľkých hrdinov v krčmách, ktorí budú hovoriť a búchať po stole, ale keď príde na lámanie chleba, tak sa trasú. Už len vtedy, keď im niečo chýba, ako je pohárik. Ale v tom svojom živote, keď nám niečo chýba, kam môžem ísť? Keď nám chýba možno svetosť, hoci som úprimným človekom, chýba mi svetosť, možno mi chýba akoby dobrá povesť. Aj cez to sa Boh môže osláviť. Môže sa Boh osláviť cez moju zlú minulosť, cez moju hriešnú minulosť. Tak ako znova len takého si môžeme všimnúť, ako je svätý František Salesky, Nedvák. Človek, ktorý sa chcel byť s každým. Dobre, už som niekedy o tom aj hovoril, ale jednoducho pre mňa sú vždy príklady týchto svetcov také opačné. Ja mám rád svetcov, o ktorých viem, že boli hriešni. Ja takých svetcov mám rád.
Pretože takíto svätci mi ukazujú, že aj ja môžem byť svätý. A ja môžem byť tým, ktorý prinesie veľkú úrodu. Že aj ja, keď odumriem sebe a padnem do tej zeme, do tej hliny, čo môže byť naozaj to odovzdanie života Bohu, že aj ja môžem priniesť ovocie. Nemusím byť akoby človekom, ktorý pochádza z tej najlepšej rodiny, ktorá má zas to najlepšie dobré meno, ale môžem byť človekom, ktorý miluje Boha celým srdcom, hoci za sebou môže mať mnoho chýb, mnoho pádov, mnoho nejakých zlých povahových vlastností, ale Boh sa môže osláviť. A aj cez takého, a takto doslovne poviem, aj cez takého somára, ako som ja. Áno, aj cez takého. Ale viem, že sa môže osláviť. A ja mu to chcem dovoliť. Pane, ďakujem ti, že si ten, ktorý ma prijíma takého, aký som. Že môžem byť aj ja tým, ktorý ti dokáže dať celý svoj život. Môžem odumrieť, môžem aj ja byť tým, ktorý má síce svoje plány. Možno by sme niekedy chceli byť tými, ktorí sú slávni, či už bohatstvom, alebo nejakým iným spôsobom. Aj sa niekedy chválime, alebo máme takú nejakú túžbu chváliť sa niečím, čo sme nejako dosiahli, čo sme nejako urobili, vymysleli. Ale Pane, chcem ti odovzdať svoj život nie tým niečím veľkým, ale chcem ti odovzdať svoj život svojou láskou, svojou pokorou, svojou odovzdanosťou, svojou úplným spoliehaním sa na teba. Pane, a ja ti chcem hovoriť svojim životom to, čo si povedal ty svojmu otcovi: Oče, osláv svoje meno. A aj ja chcem počuť vo svojom živote to, čo si počul ty. Už som oslávil a ešte oslávim. Amen. Verím v Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, v Svetú Cirkev katolícku, v spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Bratia a sestry, Ježiš Kristus je darcom večnej spásy pre všetkých, ktorí ho nasledujú. Modlíme sa, aby sa s ním vo veľkonočných tajomstvách stretli všetci členovia cirkvi a aby v ňom spoznali pôvodcu večnej spásy. Veľkňaz novej zmluvy,
Prosíme za šťastnú voľbu nového spišského diecézneho biskupa, ktorý by horlivo sa staral o všetok Boží ľud našej diecézy. Prosíme ťa, vyslíš nás. Náš Pán a učiteľ, udeľ bohaté duchovné dary deťom, ktoré sa pripravujú na prijatie sviatosti zmierenia a prvého svätého prijímania. Prosíme ťa, vyslíš nás. Kráľ národov, príď so svojou pomocou k hladujúcim, chorým, bezdomovcom i k tým ľuďom, ktorí sú znechutení dobou a spoločnosťou. Prosíme ťa, vyslíš nás. Božský vykupiteľ, zhliadni na farnosti, v ktorých sa konajú duchovné obnovy a misie, aby sa obnovili a prehlbili vo viere, nádeji a láske. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, náš život a vzkriesenie, otvor brány raja zosnulým členom našich rodín. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, žehnaj a daj svoje požehnanie rodine Pavla a Evy. Prosíme ťa, vyslíš nás. Nebeský lekár, posilňuj tých, čo trpia v čase pandémie a pomáhaj tým, čo ich liečia. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, náš Pán a Kráľ, Ty sám si nám ukázal, čo musí predchádzať nášmu víťazstvu. Vypočuj naše prosby a daj nám vytrvalosť na životnej ceste a sílu vždy znovu sa rozhodovať pre Teba, nášho Pána, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na úžitok nám i celej svätej cirkvi. Všemohúci Bože, vo svojej otcovskej láske priviedol si nás k poznaniu kresťanskej viery. Prosíme ťa, očisti nás touto obetou od všetkých hriechov a pretvor nás na nových ľudí, skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojím. Vo hore srdcia. Máme ich u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné, vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče, Všemohúci a Večný Bože. Lebo umučenie Tvojho Syna nám prinieslo spásu a Jeho vykupiteľská láska nás pohýna oslavovať Tvoju velebu. Veď na kríži sa odohral súd nad zlobou sveta a prejavila sa moc ukrižovaného Krista. Preto sa pripájame k zástupom anielov a svätých,
a radosne spievame na Tvoju chválu. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosana na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosana na výsostiach. Naozaj si, svätý Otče, a právom ťa chváli každé Tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvecuješ všetko. A ustavične si zhromažďuješ ľud, aby od východu slnka až po jeho západ prinášala Tvojmu menu obetu čistú. Preto ťa, Otče, pokorne prosíme, láskovo posveť svojim duchom tieto dary, ktoré sme Ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Ježiša Krista, Tvojho Syna, nášho Pána, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával Ti vďaky a to prorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával Ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Veľké je tajomstvo viery. Spasiteľ sveta, zachráň nás, veď Ty si nás vykúpil svojím krížom a smrtvých staním. Preto, Otče, keď slávime pamiatku spásonosného mučenia Tvojho Syna, jeho slávneho smrtvých vstania na nebo vstúpenie, akým očakávame jeho druhý príchod, prinášame Ti zo vstávania vďaky túto živú a svetú obetu. Zliadni, prosíme, na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou. A všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplň Duchom Svetým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svetý urobí z nás ústavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom je ženíchom, s svojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi, so svätým Martinom a so všetkými svätými, ktorí nám, ako úfame, ústavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosíme ťa, Otče, nech táto obeta nášho smierenia priniesie celému svetu pokoja a spásu. Vo viere a láske upevňujú svoju cirkev putujúcu na zemi, Tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, našich biskupov, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že my sa tam s nimi budeme naveky radovať z Tvojej slávy, Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dáva svetu všetko dobré.
Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože, Oče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetkú úctu a slávu po všetkým veky vekov. Amen. Na príkaz nášho Spasiteľa a podľa jeho boského učenia osmeľujeme sa povovedať. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa a meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Oče, zbav nás všetkého zla. Udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blažené nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. A Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle je milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. I s duchom Tvojim. Dajte si znak pokoja. Pokoj a bratská láska nech je medzi nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, daruj nám pokoj. Hľa, Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkov. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie. Modlitba duchovného svätého príjmania.
Môj Ježišu, verím, že si v najsvätejšej oltárnej sviatosti skutočne prítomný. Klaniam sa ti a milujem ťa nadovšetko. Z lásky k tebe ľutujem všetky svoje hriechy. Sľubujem, že sa budem vyhýbať každej hriešnej príležitosti. Moja duša túži po tebe, ale keďže ťa teraz sviatosne nemôžem prijať, príď aspoň duchovne so svojou milosťou do môjho srdca. Daj, aby som vždy žil v tvojej milosti a tak plnil tvoju vôľu. Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Modlíme sa. Všemohúci Bože, pomáhaj nám, aby sme vždy boli živými údmi Ježiša Krista, ktorého telo a krv prijímame. O to ťa prosíme skrze Krista nášho Pána. Amen. Ešte niekoľko oznamov. Dnes slávime 5. pôstnu nedeľu. Vo štvrtok je slávnosť zvestovania Pána. Budúca nedeľa je kvetná nedeľa. Sväté omše sú tak ako vždy pondelok až sobota vo svite ráno o 7, večer o 18, v nedeľu 7.30, 10.30 a 17.30. A ešte s tým, že aj v piatok bude svätá omša o 11:30 do obeda na úmysly farníkov. V Podskalke pondelok až sobota o 17, v nedeľu o 9. Úmysly svätých omši vo svite v pondelok ráno za Božie požehnanie pre Zuzanu a Krstňa. Večer zosnulý z rodiny Kataríny. V útorok ráno zosnulý Karol Tomášek. Večer za Božie požehnanie pre Karola. V stredu ráno zosnulý Ján a Anna Katreniakovci a večer zosnulý Ondrej Zoričák. V štvrtok ráno za Božie požehnanie pre syna s rodinou a večer za Božie požehnanie pre Jozefa. V piatok ráno za zdravie Božie požehnanie pre Martina. O 11:30 na úmysly farníkov a o 18:00 za odprosenie za všetky prestúpenia v mojej rodine. V sobotu ráno zosnulý z rodiny Gurníkovej a Dlugošovej a večer zosnulý Ondrej Zoričák, prvé výročie. V nedeľu ráno o 7:30 zosnulý Jaroslav Janík, 10:30 za zdravie a Božie požehnanie rodiny Pavla a Evy a večer o 17:30 za veriacich. Nebojte sa, dneska bola svätá omša za zosnulého Jozefa a Žofiu, aj keď my sa už modlili aj trošku inak, ale za tých zosnulých bola teraz svätá omša. Dnes bude pobožnosť krížovej cesty o 17:00 a hneď po nej začne svätá omša. Takisto v piatok v rámci večernej svätej omše sa budeme modliť aj krížovú cestu. V Podskalke upratovanie kostola prosíme pani Novobilskú, Lesnú mladšiu, Budzákovú mladšiu, Talarčíkovú, Voštekovú. O odpratávanie snehu pri kostole v Podskalke, ak to bude potrebné, prosíme veriacich z ulice Školská a Losky, zodpovedný pán Friedman. Zo soboty 27. marca na nedeľu 28. sa mení zimný čas na letný. Čas sa posúva dopredu o 1 hodinu. Na kvetnú nedeľu prípada 36. svetový deň mládeže. Ďakujeme jednotlivcom, manželom, respektíve rodinám, ktorí si v pôstnom období pripravili pobožnosti krížovej cesty pre našu farnosť. Milodári, rodina Knutová venuje na kostol vo svite 200 eur, Bohuznáma rodina venuje na kostol vo svite 100 eur, Bohuznámy venuje na kostol vo svite 100 eur, rodina Čížová venuje na kostol vo svite 50 eur a rodina Lapšanská venuje na kostol vo svite 20 eur. V Podskalke z krstu Olívie Žembovej venujú na kostol v Podskalke 100 eur, Bohuznáma venuje na kostol v Podskalke 100 eur a tiež Bohuznáma venuje na kostol v Podskalke 20 eur. Všetkým darcom vyslovujeme úprimne, Pán Boh zaplati. Baránku Boží nevinný.
Nech je zvelebený Ježiš v najsvetejšej sviatosti oltárnej. Od tohto času až na veky. Pane Ježišu, dnes ma pozývaš, aby som bol naozaj tým pšeničným zrnom, ktoré má padnúť do zeme a odumrieť. Ak neodumrie, ostane samo. Pane, prosíme, aby si obrátil každého jedného z nás, aby sme naozaj boli tými, ktorí prinášajú úrodu. Aby sme neboli iba nejakí suchí konštatovatelia, že nám ubúdajú ľudia či z kostolov alebo vo vzťahu k Tebe. Alebo je to také zvláštne, že človek zažil v takej liberálnej krajine, nejdem ho menovať, ale v liberálnej krajine, že dokázali ísť kvôli kňazovi aj 100 kilometrov, aby ho mohli počuť. A pritom by sme si možno my tu na Slovensku povedali, že 100 kilometrov ísť kvôli omši. Neviem si to predstaviť, že by niekto z nás vychodil každú nedeľu 100 kilometrov na svetú omšu. Ale nemyslím tým zlom voči nám Slovákom, ale niekedy sa naozaj tak možno ja pýtam, bol by niekto ochotný prísť za tebou, možno aj skrze mňa, aby ťa mohol počúvať, aby mohol prejsť tú diaľku a počuť tvoje slovo. Za tým kňazom chodili, pretože vnímali ho ako svetca. A mnoho ľudí tam mal, dokonca toľko ľudí, že sa ani do kostola nevmestili a nebol to malý kostol. A nemyslím si, že dnes to nie je len vecou takejsi tendenčnosti, že ľudia odchádzajú či z cirkvi alebo z kostolov. Ale už tak, ako povedal svätý otec Pavol VI, dnešný svet potrebuje viac svedkov ako učiteľov. Pane, urobaj mňa svedkom. Aj keď čítame aj Jánovo evanjelium, Ján to píše ako svedok, to, čo videl, čo sa mu ruky dotýkali, čo počul na vlastné uši. Pane, nechceme byť len nejakí teoretici. Nechceme to postaviť len na nejakom peknom dizajne. Aj keď aj ten dizajn je pekný, aj dobrý, ale nechceme to len na tom postaviť. A keď ešte raz to nemyslím len zlom, teda nemyslím to vôbec zlom, ale je to tak, ako keď človek niekedy počuje, že bola to pekná svätá omša alebo pekná liturgia. Ale dokázali by sme povedať o tvojej krížovej ceste, tej fyzickej, ktorú si prekonal, že to bola krásna krížová cesta. Bolo by zvláštne, keby som bol pod tvojim krížom a povedal by som, Pane Ježišu, krásne si niesol ten kríž. Aký si bol zlatý. Aj keď nemyslím to vzlom.
Ale Pane, tak veľmi potrebujeme Tvojho ducha. Tak veľmi potrebujeme, aby si v tom všetkom bol prítomný Ty. Či v našich kostoloch, či v našej cirkvi, či v našom dizajne, či v našich liturgiách. Aby to nebol iba koncert, aby to nebolo iba divadelné predstavenie. Ale aby si tam bol Ty najdôležitejší. Ty, jedine Ty. Mi to tak prípada ako svätý Jan Vianney, keď maloval kostol alebo maloval oltár, bohostánok a mal ísť kúpiť, myslím, kalich, tak povedal, že chce ten najdrahší. A tak boli prekvapení z neho, že na čo vám je najdrahšie, veď vy ste chudobní. A on povedal, to není pre mňa, to je pre Ježiša. A on si zaslúži ten najdrahší. Áno, aj my chceme urobiť Ježišovi, Tebe, Pane, to najkrajšie. Ale nie bez Teba. Sláva Otcu, i Synu, i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Plač hriešníku, zátvrdlivý, pohliadni, jak dobrotivý. Zarmu